Ahojte ľudia, vítam vás u dnešného videa. Opäť to bude z Minecraftu, zase mi to začalo lagovať. A bude to pozvánka na taký malý server. Ja som tu mal byť youtuber, ale tento Peter mi dal majiteľa a on si dal hráča, normálne ho vidíte. A poviem vám, je to super server, najlepší na svete. Super server, najlepší na svete, ale zatiaľ tady je, tu je len Skyblock, bude tu aj Bedwars a tak, ale toto by mohlo byť aj koniec videa. To som iba dal tak, ako takú malú pozvánku iba bude v popisku, ale prosím, príďte si zahrať.